komentátori, novinári, reportéri prídu do dejiska, dajme tomu olympijských hier, a stretnú sa s ďalšími, často nepredvídanými ťažkosťami, takisto ako sa to stalo nám. Sú tu rôzne vplyvy, ak už nehovorím o vplyvoch mimošportových, ktoré značne pôsobili na prácu všetkých žurnalistov v Mníchove. Sú tu vplyvy, dalo by sa povedať, určitého technického rázu. Napríklad naša skutočne malá televízna skupina komentátorov, pretože ostatné krajiny intervízie mali podstatne väčší počet pracovníkov v Mníchove. Táto naša malá skupina sa stretla napríklad hneď po príchode do Mníchova s požiadavkou jedného technika, ktorý by prepínal jednotlivé športoviská pri priamom prenose v našej redakčnej miestnosti, ktorú sme mali pridelenú v Mníchove, smerom na Prahu. Jednoducho povedané, z každého olympijského športoviska viedli linky cez redakciu do Prahy a tieto linky z jedného športoviska na druhé, tak ako sa prelínali jednotlivé priame prenosy, bolo treba niekým v tejto redakcii prepínať. Už na to bolo treba jedného človeka, museli sme to robiť a robili sme to my komentátori. Boli tu potom vplyvy, ktoré priamo pôsobia na komentátora už počas práce na, dajme tomu, na olympijskom štadióne. Určite ste sa dopočuli v našich priamých prenosoch, alebo ste čítali v novinách, že priame prenosy z olympijských hier v Mníchove alebo z ľahkoatletických súťaží vysielalo okolo 60 televíznych spoločností a vyše stovky rozhlasových. Títo všetci komentátori a reportéri rozhlasu a televízie sedeli na tribúne v boxoch. Mali sme k dispozícii samozrejme monitory, na ušiach slúchadlá a v rukách mikrofón. A do týchto slúchadiel vchodili rôzne informácie, ktoré nevždy pomáhali komentátorovi v práci, naopak často do značnej miery rozptyľovali alebo rušili. Tak napríklad v slúchadlách mal každý z komentátorov neustále spojenie so svojou materskou stanicou, ktorá oznamovala tie rôzne veci, ktoré bolo potrebné počas prenosu komentátorovi povedať. Všetky tieto informácie chodili do slúchadiel. Tieto informácie sa prelínali s ďalšími informáciami, ktoré chodili z réžie tzv. Weltprogramu, kde hlavný režisér ľahkoatletických súťaží informoval komentátorov o tom, čo v najbližšom momente strihne do záberu, ktorý opakovaný obrazový záznam strihne v ktorej pauze a tak ďalej a tak ďalej. Do týchto slúchadiel sme dostávali ďalej tzv. Geroich, čiže miestneho hlásateľa a ruch zo štadióna. A to všetko sa nám často tak prelínalo a miešalo v týchto slúchadlách, že bolo miestami dosť ťažko udržať si sled myšlienok pri komentovaní, nevypadnúť z rytmu a informovať diváka presne o tom, čo sa dolu na atletickej dráhe deje. Každé také veľké podujatie je samozrejme veľkou školou pre nás, televíznych pracovníkov. Školou, ktorú nenahradí, myslím si, nič iného. A takisto aj tieto 20. olympijské hry, na ktorých sme sa zúčastnili, boli veľkou školou pre všetkých nás, ktorí sme sa na nich zúčastnili a chceli by sme tieto skúsenosti, ktoré sme tam nadobudli, samozrejme zúročiť a uplatniť v našej ďalšej práci.